Šlágry dnešného večera, tí manažeri vyhrali nad Hua He, hladko 3-1. Ako hodnotíte priebeh zápasu? Tak myslím si, že to bol dobrý zápas. Myslím si, že aj súper bol veľmi kvalitný, ale podali sme výborný kolektívny výkon a svojou kombinačnou hrou sme predviedli lepšiu hru a myslím si, že víťazstvo bolo zaslúžené. Začiatkom druhého polčasu ste potom po tej výhre prvou polčasovej viedli takú jemne opatrnejšiu hru. Bolo to vypočítavé z vašej strany, alebo ste chceli dobiť batérie pred útokom posledným? Tak bolo to tým, že vyhrávali sme 1-0. Mysleli sme si, že tým pádom máme zápas už vyhratý, ale super ukázal kvalitu. Začal nás trošku viacej tlačiť, potom sme museli pri konci zabrať a dali sme 2 zaslúžené góly a vyhrali sme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.